Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Ostatok programu prerokovať. Takže budeme pokračovať v bode číslo 11. A to je návrh rozpočtu a odborné stanovisko hlavnej kontrolórky. Nech sa páči, k tomuto materiálu k odbornému stanovisku hlavnej kontrolórky otváram rozpravu. Nech sa páči. Pán poslanec Ľudička, nech sa páči. Nie by som sa chcel pýtať, že tým materiálom, že som nevidel nejakú položku alebo sumu finančnú, ktorá by riešila posadenie sochých Florián v Žarnovickej Rute. Či sa potom nejako počíta s nejakou sumou na vynajatie toho pozemku z MFVčka, alebo ako to je? Treba povedať, že ten rozpočet, ako povedala aj pani hlavná kontrolórka, chceš teda ty, nech sa páči, je to tvojmu odbornému stanovisku, tak až môžeš sa zareagovať, nech sa páči. Môžeš začať. Nie, to bol tvoj materiál. Strihnite si. Výdavky Florianovi tam nenájdete úplne, je to vlastne, nie je to úplne presne na každú jednu položku, ako ste si všimli, takže zahrnuté sú aj dielčie výdavky, ale vlastne sú podľa tých ekonomických klasifikácií. Takže na každú jednu skôr tie projekty sú tak rozdelené. A pani Florianovi povie presnejšie. Ja by som... Dobre, takže pani vedúca, vy teda ešte doplníte? Že všetky výdavky sa nezmestili vlastne do návrhu schváleného rozpočtu. Po záverečnom účte, kedy očakávame, že budeme mať prebytok okolo 170 000 eur, tak sa zarozpočtujú aj ďalšie kapitálové výdavky, hej, lebo toto bude kapitálový výdavok, lebo budeme kupovať nejaký majetok. Takže v apríli predpokladám, že budeme schvaľovať záverečný účet a vtedy aj rozhodnite o tom, teda na aký účel sa tieto prostriedky z prebytku použijú. Ja chcem povedať, kolegyne, kolegovia, že toto nie je, by som povedal, kvalifikovaná otázka alebo vstup do materiálu odborné stanovisko hlavnej kontrolórky. Toto je možno kvalifikovaná otázka do diskusie alebo vystúpenie k návrhu rozpočtu, pretože teraz by sme mali diskutovať v rozprave o odbornom stanovisku hlavnej kontrolórky, takže možno, že to odložíme naďalej do tej ďalšej časti toho materiálu. Ja sa vrátim len k tomu, čo bolo prezentované pani inžinierkou Válkou ako hlavnou kontrolórkou. Nech sa páči, sme ešte k rozprave k materiálu odborné stanovisko hlavnej kontrolórky. Z môjho pohľadu splňa všetky náležitosti, ktoré ukladá zákon, takže mestská rada odporúčila zastupiteľstvu prijať tento materiál v takom uznesení, v takej forme uznesenia, ako je predložený materiál, ktorý kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko hlavnej kontroly. Chce ešte niekto vystúpiť v rozprave k tomuto materiálu? Pokiaľ nie, až dovolíte, nechám teda, ukončím rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko hlavnej kontrolórky, tak ako bolo prednesené. Hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Vrátim sa teda k tomu materiálu, k ktorému začala diskusia, a to je návrh rozpočtu mesta pre rok 2019 až pre rok 2021. Takže tento materiál predkladá pani inžinierka Zahorcová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Nakoľko pani hlavná kontrolórka uviedla všetky čísla, ktoré vlastne sú v návrhu rozpočtu,
tak ja by som sa možno venovala skôr tej metodike, akým spôsobom sme vlastne dospeli k číslam, ktoré sú v rozpočte. Bolo veľmi dôležité, aby ste vlastne schválili všetky VZN-ka, ktoré dneska ste schválili, pretože všetky čísla z týchto VZN sú vlastne zapracované už v návrhu rozpočtu. Sumár všetkých príjmov v návrhu rozpočtu mesta je vo výške 5 694 120 eur. Z toho na bežné príjmy mesta, z toho bežné príjmy mesta predstavujú 77%, príjmy rozpočtových organizácií 4%, kapitálové príjmy 14% a príjmy z finančných operácií 4,3%. Tie príjmy rozpočtových organizácií, jedná sa iba o príjmy, ktoré vychádzali vlastne z týchto VZN, ktoré ste dneska schvaľovali, nie sú tam napríklad započítané príjmy na nenormatívne finančné prostriedky a normatívne finančné prostriedky z preneseného výkonu štátnej správy. Tie sú rozpočtované v rozpočte mesta. Príjmová časť rozpočtu je navrhnutá tak, aby finančné objemy uvádzané v jednotlivých položkách boli reálne dosiahnuteľné. Oproti súčasnému roku mesto pristúpilo hlavne k úprave podielových daní, ktoré sme odhadli v zmysle návrhu štátneho rozpočtu. Ďalej sa pristúpilo k zvýšeniu daní z nehnuteľnosti a poplatku za komunálny odpad, tak ako to už bolo odprezentované. Nedaňové príjmy sú navrhnuté na základe uzatvorených platných zmluv, týkajúcich sa hlavne nájomného z prenajatých pozemkov a budov, nájomných a nebytových priestorov a z priestorov nájomných a nebytových bytov a priestorov z predpokladaných príjmov z administratívnych poplatkov, pokút a vratiek. U rozpočtových organizácií sú to príjmy z prenajatých príspevkov od rodičov za deti v centre voľného času, základnej umeleckej škole, materskej škole, školskom klube detí a školských jedálniach. Sú tu rozpočtované príjmy aj za potraviny, taktiež sú rozpočtované príjmy za prenesený výkon štátnej správy a príjmy z podnikateľskej činnosti. Vlastné kapitálové príjmy na tento rok nie sú navrhnuté. V prípade získania príjmov z majetku bude rozpočet potom v roku 2019 upravený rozpočtovým opatrením. Sú rozpočtované príjmy z Európskej únie a zo štátneho rozpočtu a na rekonštrukciu materskej školy Sládkovičová, regeneráciu vnútroblokov, domáce kompostovanie, byty nižšieho štandardu a na Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti. Zapojenie príjmových finančných operácií je navrhnuté z finančných prostriedkov z predchádzajúcich rokov vo výške 65 810 eur a použijú sa na investičné akcie, ktoré sa nerealizovali v roku 2018. To sa týkalo domáceho kompostovania, rekonstrukcie materskej školy Sládkovičová, územného plánu, kúpu bankovatovej bunky na Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti a taktiež sú rozpočtované nepoužité finančné prostriedky z prijatého úveru v roku 2018. Čo sa týka výdavkov, tak sumár všetkých výdavkov návrhu rozpočtu je vo výške tiež 5 694 120 eur, nakoľko je rozpočet vyrovnaný. Z toho bežné výdavky mesta predstavujú 40,4%, výdavky rozpočtových organizácií 38,2%, kapitálové výdavky 18,3% a výdavky finančných operácií 3,1%. Výdavky mesta sú zapracované do programového rozpočtu celkom do 15 programov, ktoré sú potom rozpracované do ďalších podprogramov. Pri tvorbe návrhu rozpočtu bežných výdavkov sme vychádzali z požiadaviek a návrhov od jednotlivých rozpočtových správcov na základe možnosti krytia finančných prostriedkov z bežných príjmov. Mzdové výdavky vychádzali z údajov, ako je mzdová inventúra, počet zamestnancov a uzatvorené pracovné zmluvy. Mzdy a platy tvoria v rozpočte finančné platy zamestnancov, príplatky, osobné zariadenie, zasviatky, nadčasy, na odmeny, jubilejné a iné príplatky vo mzdách. Mzdy sú prepočítané podľa základnej stupnice platových tarif zamestnancov pri výkone práce vo verejnom záujme platnej od 1.1.2019 a v zmysle kolektívnej zmluvy.
príspevky, poistné a príspevok do poistevne je prepočítaný vo výške približne 35% z mzdových rozpočtových výdavkov. Čo sa týka tovarov a služieb, tak návrh rozpočtu vychádza z platných uzatvorených zmluvných vzťahov s dodávateľmi služieb, z predpokladaných výdavkov na energie, na prevádzku úradu, predpokladané výdavky na zabezpečenie čistoty v meste, výdavky na opravu a údržbu ciest a chodníkov a údržbu verejnej zelene, bežné výdavky na školstvo, kultúru, šport, výdavky na sociálnu oblasť a opatrovateľskú službu, ďalej výdavky na cestovné, dopravné, nájomné, materiálové výdavky a výdavky za služby. Ide o predpokladané výdavky súvisiace so zabezpečením, teda ďalšie výdavky sú so zabezpečením stravovania zamestnancov a tvorbu sociálneho fondu. U rozpočtových organizácií aj výdavky na nákup potravín a na úhradu režijných nákladov školského stravovania sú rozpočtované aj výdavky na podnikateľskú činnosť. Najvyšší podiel z bežných výdavkov mesta je rozpočtovaný na programe 14, podporná činnosť, a to až 35,4%. Na programe 12, sociálna pomoc a sociálne služby, je rozpočtované 4,3%. Na programe 10, kultúra a spoločenské aktivity, 8,5%. Na programe 09, šport a rekreácia, 4,2%. Na programe 07, verejné osvetlenie, 2%. Na programe 06 prostredie pre život 4%, na programe 05 miestne komunikácie 9,1%, na programe 04 odpadové hospodárstvo 9% a program 03 bezpečnosť a verejný poriadok v meste 6,4%. Tie ostatné programy majú takú, sú do nejakých 2% výdavkov. U bežných transferov návrh rozpočtu zohľadňuje hlavne transfery pre kultúru a športové organizácie, pre kultúrne a športové organizácie, dotácie na sociálnu oblasť, dôchodcov, jednorazovú finančnú výpomoc občanov v hmotnej núdzi, členské príspevky združeniam, odchodné a transfer pre cirkevnú školu Andreja Kmeťa v Žarnovici. Tento rozpočet je porovnateľný s rozpočtom roku 2018. Z bežných výdavkov budú uhradené aj všetky splátky istiny úverov zo ŠFRB na kultúrny dom na Kaštiel aj na tie nové investičné akcie, ktoré sa prijali v tomto roku. Kapitálové výdavky sú rozpočtované hlavne na spolufinancovanie a financovanie projektov, ktoré už boli podané, a nezrealizované investície z roku 2018, a ďalšie zapojenie finančných prostriedkov na ďalšie výdavky bude po schválení záverečného účtu 2018. Odpovedí vlastne aj na tú otázku. Zle som tu povedala, že z bežných budú splátky. Dobre, všetky splátky úveru za ŠFRB a ostatní. Áno. Čo sa týka rozpočtu rozpočtových organizácií, tak vlastne výdavky na to školstvo boli spracované v zmysle zákona 596 z roku 2003 a z nariadenia vlády o rozdeľovaní výnosu dane z príjmov územnej samosprávy číslo 668 z roku 2004, pričom sa aj prihľadalo na skutočnú potrebu škôl a zariadení. Približne 40% z výberu daní z príjmov fyzických osôb by malo ísť na financovanie školstva, čo pre rok 2019 činí 948 400 €. Pre rozpočtové organizácie sú rozpočtované výdavky na originálne kompetencie vo výške 889 490 €, pre cirkevnú základnú školu Andreja Kmeťa 15 020 €, na dokončovacie práce po rekonštrukcii materskej škole Sládkovičova 25 450 €, na kapitálové výdavky na rekonštrukciu materskej školy Andreja Sládkoviča 34 600 €, čo spolu tvorí 964 560 €, plus ešte 40 220 € sú príjmy, ktoré školám a školským zariadeniam vlastne vrátime, takže dokopy to robí viac ako 1 000 000 €.
To by bolo asi všetko, čo by som k tomu povedala. Takže ak má niekto nejaké otázky konkrétne, tak nech sa páči. Ďakujem pekne, pani vedúca. Ja sa vrátim, až dovolíte teda do rozpravy, by som sa prihlásil ja ako prvý. Chcem povedať, že výzva pri zostavovaní rozpočtu bola asi tá, že dopady na legislatívne zmeny, respektíve dopad na zostavovanie rozpočtu a objem výdavkov, ktoré budeme mať na strane bežných výdavkov, bola požiadavka, ako som spomínal už v predchádzajúcej diskusii, týkalo sa na originálne kompetencie, to znamená, čo musíme financovať z podielových daní, že nepôjde nám to nejakým transferom, že to dostaneme na príjmoch, jednoducho len z plánovaných príjmov musíme navýšiť výdavky. To boli tie originálne kompetencie, materská, zúška, centrum voľného času. Tam to bolo niekde plus mínus, možno nejaké centy tam chýbajú, 95 320 eur, to je 95 tisíc. A na ostatné navýšenia podľa prijatej legislatívy pre navýšenie tabuľkových tarif pre verejnú správu to robilo celkové 196 tisíc eur. Keď to zrátame, je to záležitosť o zhruba 300 tisícoch necelých. Ale treba povedať ešte jednu vec, že nám sa navýšili výdavky aj na opatrovateľskú službu, pretože v minulosti to bolo robené neziskovou organizáciou, ktorá vlastne zabezpečovala túto službu cez grantový mechanizmus a budúci rok sme to museli dorozpočtovať a s týmto sme sa museli jednoducho vyrovnať. Vyrovnať sme sa museli s zabezpečením pri prognozovaných príjmoch, ktoré teoreticky mohli byť na podielových daniach na úrovni niekde 200 tisíc, museli sme hľadať ďalších 100 tisíc naviac, pretože jednoducho my to musíme zabezpečiť zo zákona od 1.1. a nič nám neostáva. Takže toto bola veľká výzva a samozrejme aj limit, prečo sa nenachádza v rozpočte to, čo by sme tam chceli naviesť. Pretože keby ten vývoj nebol býval pre týchto legislatívnych zmenách, tak my len tento rok by sme skončili s prebytkom možno niekde na úrovni, pani vedúca, cca 200 tisíc. Pri plánovaných prognóz na budúci rok sme mohli mať k dispozícii možno 400 tisíc, keby tieto veci neboli bývali nastali. Ale to sú veci, ktoré my nevieme ovplyvniť, mieru inflácie takisto nevieme ovplyvniť, to znamená, že tie bežné výdavky nám v tých službách, ktoré nám zabezpečujú v tých jednotlivých oblastiach, ako hovorila pani vedúca, tak či tak nám jednoducho narastajú a vyrovnať sa teda s týmito narastami cien práce, služieb a vôbec aj materiálov, pretože tá inflácia má celkový dopad a popri tom, aké nastali výrazné legislatívne zmeny, nebolo jednoduché. Cez to všetko musím povedať, že tento rozpočet a to, čo pani vedúca hovorila, že máme zaradené v bežných výdavkoch aj dlhovú službu, tak to je pozitívum, lebo skutočne sme našli v rozpočte a pri tých prognozách sme zostavili rozpočet vyrovnaný, kde sme pokryli o 300 tisíc vyššie výdavky a zároveň sme pokryli z toho aj dlhovú službu. Druhá vec je tá, že a ešte medzi pozitíva by som povedal pre tento rozpočet, ktorý je takto schválený, by som povedal, že máme tam možnosť a dúfam, že uspejeme niekde v priebehu roka na grantových zdrojoch, ktoré by nám ušetrili bežné výdavky, ale my jednoducho nemôžeme spoliehať na to, či niekde uspejeme, či neuspejeme, či viem, že máme schválený projekt na opatrovateľskú službu, zatiaľ tie peniaze tu nemáme, ale bude jednoducho nám to ušetriť minimálne niekde na úrovni 50 tisíc zdroje, ktoré momentálne máme zapracované vo výdavkoch a tým pádom sa nám otvorí priestor na to. Ale uvidíme, aké budú ďalšie možnosti v rôznych grantových schémach, pretože naďalej budeme hľadať možnosti, možno konštituované sociálne podniku, kde budeme vedieť zabezpečiť mnoho činností. Uvidím, aký tam priestor bude, ktoré dnes máme vo výdavkovej časti z vlastných zdrojov, pretože viete, tá agenda tých sociálnych podnikov sa znovu otvára a prišlo sa na to, že keď sa vytvorí dobrý mechanizmus na tzv. Sociálny podnik, na tzv. Sociálnu ekonomiku, vie to ušetriť mnohé verejné zdroje,
A samozrejme, že dokážeme do toho zapojiť rôzne aktivity od dobrovoľníckych činností, ktoré dnes idú tak komplikovane cez úrad práce a vieme ich tam dostať cez chránené dielne, vieme ich tam dostať. Dnes sme sa o tom bavili, že možno nejaké aktivity v rozvoji cestovného ruchu, vieme ich tam, dúfam, že dostať do tých sociálnych podnikov. Takže tuto vidím ja možnosti, ako vylepšiť prognózu na budúci rok a samozrejme, že tie peniaze, ktoré v záverečnom účte, ako už povedala pani vedúca, budú klasifikované ako prebytok a samozrejme ten prebytok, to musí byť čistý prebytok, nie že to je len prebytok, kde nám vystala ešte nejaká povinnosť zmluvná uhradiť nejaké výdavky, takže aby to nebol len čisto administratívny prebytok, aby to bol čistý prebytok a ten by sme potom mohli zaradiť na tie aktivity, ktoré sú na budúci rok. Ja by som rozprávu ukončil s tým, že my vlastne na budúci rok budeme pokračovať v tých projektoch, ktoré máme. Viete, že sú tie dva projekty. Ďalší projekt nám bol schválený a bol odovzdaný na ministerstvo zdravotníctva na rekonštrukciu, dostavbu, prestavbu zdravotného strediska, takže dúfam, že nám možno pri schvaľovaní nebudú robiť nejaké veľké korekcie a túto investíciu budeme schopní zabezpečiť. Samozrejme, že dobehne nás a výstavba bytov a pokiaľ by sme mali záujem tieto byty dostať do vlastníctva, budeme musieť rátať s nejakým spolufinancovaním. Samozrejme, že je to zase zvýhodňované z ministerstva výstavby veľkou dotáciou, pretože v poslednej dobe pre samosprávu už sú dotácie na úrovni 40% z celkovej ceny toho bytového domu. To znamená, že poviem príklad, keď bytový dom, ako som hovoril naposledy, bol v obstarávacej cene 1 300 000, tak 400 000 je už priama dotácia a stáva sa to zároveň aj majetko mesta a my už máme záväzok len na ten úver zo šoferobe, takže skutočne takýmto opatrením a takouto žiadosťou, keď nám je vyhovené, okamžite sa dvíha hodnota majetku mesta minimálne od tých 400 000, možno o pol milióna. Záleží, ako to bude fungovať, ale to chcem povedať, že tam budeme musieť zase počítať aj my na nejaké spolufinancovanie. Takže toto budú tie veci, s ktorými budeme zápasiť po schvaľovaní záverečného účtu a ako prerozdeliť prebytky z toho záverečného účtu. To, čo som spomínal, podarilo sa dať do polohy vyrovnaného rozpočtu a vrátim sa k tomu, že prečo, aké nástroje sme na to použili. Ja som povedal, že zvýšime teda, alebo absolútne použijeme na to navýšenie podielových daní podľa prognózy a hľadali sme tie peniaze, kde ušetríme. To bolo s tým, že teda zvýšime tú stratu, ktorú sme mali na medzi príjmami a výdavkami na likvidáciu odpadu. Tam to eliminujeme. A samozrejme, že sme začali sa zaoberať myšlienkou aj teda všeobecného záväzného nariadenia o dani z nehnuteľnosti. Asi si všimli, tak tie dane z nehnuteľnosti išli hore len na priemyselné stavby, pretože to, o čom sme sa tu už rozprávali, že keď nám minimálne unikajú podielové dane niekam, a tí ľudia tu nebývajú z toho dôvodu, že by sa chodili sem rekreovať, prevažne bývajú z toho dôvodu, že tu pracujú. Takže jednoducho my, keď ich nedostaneme takým spôsobom cez podielové dane, tak toto je náš legitímny nástroj, aby sme minimálne tie firmy, pre ktorých vytvárajú pridanú hodnotu tí ľudia, ktorí tu sú ubytovaní, ale nám ukrajujú z našich výdavkov, tak jednoducho si to musíme sanovať minimálne na príjme z daní z týchto priemyselných staví. Vyložili sme, neuvažovali o tom, že by sme nejaký ten sekundárny sektor služieb nejakým spôsobom postihli, lebo je to určitá kvalita života a bývania, tak nemyslím si, že tam by sme sa mali nejakým spôsobom orientovať, ale prevažne skutočne tento nelegitímny pobyt a bývanie bez trvalého prihlásenia na území mesta nám teda spôsobuje výdavky a sme ich sanovali takýmto spôsobom. Takže týmito opatreniami sa nám podarilo dostať do rozpočtu toľko peňazí, aby sme dostávali vyrovnaný rozpočet, včetne dlhovej služby, to znamená, že nesplácame z fondov minulých rokov, ale jednoducho priamo z bežných výdavkov, čo je tiež teda celkom dobrý signál. Uvidíme,
čo spraví tento rozpočet, kde budeme môcť pomôcť grantovými peniazmi. Ja som už povedal, že nejaké predstavy sú tu, niečo už máme schválené, budeme čakať na to, že budú nám aj zaznúvne tieto zdroje, ale hovorím, to bude otázka už teda konkrétne jednotlivých rozpočtových opatrení a aj schvaľovanie záverečného účtu. Takže z mojej strany asi všetko, nech sa páči, otváram k tomuto rozprávu. Ešte som zabudol doplniť, pardon, už len k tomu, že skutočne, aby nedochádzalo tu pobytu ľudí, ktorých nemáme evidovaný na trvalý pobyt, bude sa treba zamyslieť komplexnejšie na zdaňovaní druhu a typu nehnuteľnosti. Pretože tento rok bola skutočne na túto tému dosť veľká diskusia, aj vzhľadom na to, aby sme si to možno nastavili porovnateľne s niekým iným, pretože my momentálne máme asi po medzilaborciach si druhú najnižšiu daň za bývanie, ale ja s tým nemám nejaký problém, ale možno treba pouvažovať, či nájdeme nejaký legitímny nástroj na to, aby sa nezneužívalo prenajímanie nehnuteľnosti, či je možné nájsť tam nejaký nástroj, že nie je to na typické bývanie, je to len na prenajímanie a nemá z toho nikto iný profit, len ten prenajímateľ a my máme s nájomcom len výdavky, teda my ostatní. Hej? A od toho nájomcu nie je žiaden príjem do rozpočtu mesta. Bude treba hľadať všetky možné spôsoby, ako možno takým cieľným nástrojom alebo opatrením, či už vo všeobecne záväzných nariadeniach a možno, že komplexnejším prístupom k týmto všeobecným záväzným nariadeniam. A teraz ja som navrhoval také jednoduché a logicky zdôvodniteľné nástroje, ktorými by sme dosiahli vyrovnaný rozpočet a môžeme sa na túto tému ďalej rozprávať, lebo tento rok bol skutočne veľmi veľký zásah a dopad legislatívy a musím pripomenúť ešte jednu vec, ktorá tiež sa môže v prognozách trošku nepriaznivo objaviť. Viete, že už je schválený nie 0,5%, ale percento odpočítateľná položka na dieťa, hej? To znamená, že toto nám zase zníži príjem z tzv. 19% daní z príjmu, lebo sa zvyšuje odpočítateľná časť. To znamená, že neviem si predstaviť, aký to bude mať dopad, ale prognózy rastu HDP sú už dneska na svete, takže ja si myslím, že ten vývoj by mohol byť priaznivý a pokiaľ budeme prijímať takéto adresné opatrenia, možno tá parkovacia politika nám niečo prinesie. Budeme musieť pravdepodobne obmedziť, čo sa týka parkovacie politiky, parkoviská v centre mesta, pretože to nemá s bývaním nič spoločné. Dosť sa to teda, ja neviem, zo spadových oblastí zneužíva ako nejaký transfer mobility alebo prestupovania, presadania a bráni nám to, aby sme mohli užívať tieto parkoviská na to, na čo boli vybudované, ako odparkovanie, navštíviť nejaké služby, úrad a neviem. Takže ja budem otvorený akýmkoľvek návrhom, príjmom, ja dúfam, že dneska budú skonštitované všetky poradné komisie tohto zastupiteľstva a v každej oblasti budeme hľadať dobré riešenie. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Pokiaľ nie je žiaden dotaz, alebo teda žiadosť vystúpiť v rozprave, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu. Poprosím vás, opravte si v tom uznesení, je tam chybička, je to zvýraznené tu na monitore, namiesto 2018, opravte si to samozrejme, že 2019, lebo ten by sme už zbytočne schvaľovali, ten už zaujíme. Dobre, takže dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočet mesta žiarnica na rok 2019 vrátane programu a podporného, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne.
nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Poprosím vás, kde v tom ďalšom materiáli ako prílohu B máte ešte rozpočet mesta na roky 2021 a tento len beriete na vedomie. Takže poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde beriete na vedomie rozpočet mesta na roky 2020 a 2021. Hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta Žiarnovice na prvý polrok 2019. Tento materiál predkladá hlavná kontrolórka, nech sa páči. Takže návrh plánu na prvý polrok 2019 som v súlade so zákonom vecom zriadení zverejňovala v zákonnej lehote predpísaným spôsobom. Do dnešného dňa mi neprišli žiadne pripomienky k tomuto návrhu. Návrh plánu obsahuje plánovanej kontroly v mestskom úrade, to kontrola vybavenia a sťažnosti a petícií za predchádzajúci rok, kontrolu dodržiavania zákona o rozpočtových pravidlách, teda kontrolu dlhovej služby a vývoj dlhu, kontrolu plnenia opatrení z predchádzajúcich kontrol vykonaných v predchádzajúcom období, v rozpočtových organizáciách je to kontrola hospodárenia a dodržiavania všeobecne záväzných právnych predpisov pri čerpaní výdavkov v rozpočtovej organizácii, kontrola plnenia opatrení z predchádzajúcich kontrol a z ďalších materiálov by to bolo v prvom poroku spracovanie odborného stanoviska k návrhu záverečného účtu na rok 2018 a správa o kontrolnej činnosti na rok 2018. V ďalšej časti tohto návrhu sú ďalšie úlohy, ktoré v súvislosti vo svojho funkciu vykonávam, alebo teda plním. Že neviem, či máte nejaké návrhy na doplnenie plánu kontrol. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči. Otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Zaujímalo by ma jedna taká vec a neviem, no, budem sa zaujímať. Keď sa robia služobné cesty, čo je výhodnejšie? Služobné auto použiť, vlastné auto s paušálnymi náhradmi alebo auto bez paušálnych náhrad. Ale pri tom treťom bode trošku ma tak zarazí jedna vec, taká otázka moja. Ja by som očakávala ako návrhník, ak máte teda k tomu plánu kontrolnej činnosti. No to nie. Nie? Čo je výhodnejšie, záleží od toho, ako organizácia funguje, ťažko povedať, čo je výhodnejšie. Neviem, čomu teda vlastne smeruje tá vaša otázka, čo sa týka cestovných náhrad, lebo teda robila som takúto kontrolu, ale ešte... Poviem tak, keď idem bez paušálnych náhrad do Banskej Bystrice na 2 hodiny, aby sa mi auto nevyskytlo v Brezne a vrátil som sa po 5 hodinách domov. No, áno, také služobné cesty u nás nemôžu ani nastať, lebo na súkromných autách zamestnanci, ak je povolená taká služobná cesta, že aká je tam vlastne evidencia, to som cesta, povedal. Cestovná náhrada je len po výške cestovného lístka autobusom. Tak. To mi je jasné, ja hovorím z časového hľadiska vybavovania, som 2 hodiny niekde úradne, ale som 5 hodín mimo úradne. Neviem si to predstaviť. Ale 5 hodín úradne. Lebo vlastne tá služobná cesta je vlastne tiež na nevyhnutný čas, na ten úkon, ktorý vlastne niekto... Áno, je to nevyhnutný. U nás sa služobné, tá vlastne súkromné motorové vozidla je možné používať, aj teda sa to deje. Je tam spísaná dohoda so zamestnancom, zverejnená riadne. A vtedy je uhrádzaná do výšky, to tak v nutornom predpise, uhrádzaná do výšky cestovného za teda cestu s hromadnými prostriedkami. Opýtam sa preto, keď pôjdem služobným autom a vykážem si cestu do Banskej Bystrici, už nebudem môcť do Brezna, alebo mi nevykážem. Nechajme túto diskusiu, okay. Toto myslím, že nie je vecne príslušná otázka k tomuto bodu.
Ale či taká kontrola nejaká by sa vedela do budúcnosti aj spraviť svoje výhodne? Robila som kontrolu cestovných náhrad aj v počtových organizáciách v svojich mestách. Ale ak teda, ak by ste trvali na tom, že ju treba zaradiť do plánu kontrolnej činnosti, je to možné. Dobre. Dobre, kolegyne, kolegovia, keď tak potom osobne takéto návrhy, ale teraz sme pri návrhu plánu kontrolnej činnosti. K tomuto návrhu máte niekto nejaký doplňujúci návrh, pripomienku, nech sa páči. Chcete niečo tam doplniť? Pokiaľ nie, je to len návrh plánu, veď kedykoľvek je to vaša kompetencia, vy keď sa rozhodnete, že potrebujete cielenie alebo sa nejaké veci objavia, je to váš hlavný kontrolor, môžete to kedykoľvek doplniť jednoduchým uznesením. Takže môžem ukončiť rozpravu k tomuto bodu. Ďakujem pekne. Nechám teda hlasovať návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti, tak ako je uvedené v návrhu na uznesenie. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je plány kontinuálneho vzdelávania škôl a školských zariadení. Tak tento materiál predkladajú jednotliví predkladatelia a medzi prvými je pani riaditeľka základnej školy, pani magistra Gabriela Debnárová. Pani riaditeľka, máte slovo. Ďakujem. Takže každoročne vypracovávame plán kontinuálneho vzdelávania. Plán kontinuálneho vzdelávania obsahuje identifikáciu organizácie, legislatívne východiska, čo sme vykázali, čiže z legislatívnych školských zákonov. Stanovujeme si ciele, požiadavky na kontinuálne vzdelávanie pedagogických a odborných zamestnancov, situačnú analýzu, profiláciu školy, plán kontinuálneho vzdelávania na každý rok, systém merania a kontroly záveru a okrem toho ten plán kontinuálneho vzdelávania obsahuje prílohy a to tabulku kontinuálneho vzdelávania pedagogických odborných zamestnancov. Návod plánu profesívneho rastu učiteľa na školský rok si vypracováva každý učiteľ, to prikladám v tej, čo ste mi dostali. Vy to nemáte, pretože tam je len čiste návrh plánu profesionálneho rastu mňa, lebo to ostatné si vypracovávajú učitelia, podpisujú a ja to prikladám ako súčasť nášho plánu kontinuálneho vzdelávania, čiže v tej elektronickej podobe to nemáme, ale v mojom hlavnom pláne je to uvedené. No potom je systém a plán kontinuálneho vzdelávania na školský rok. Takže okrem tých všeobecných vecí, ktoré tam máme, by som vás upozornila na situačnú analýzu. Tú situačnú analýzu vypracovávame vždy k 1. septembru daného školského roku, kde vlastne je zoznam učiteľov, ktorí v danom školskom roku učia na našej škole, ako majú aprobáciu, či majú prvú, druhú, teda majú prvú alebo druhú atestáciu, prvú aj druhú atestáciu, potom tí učitelia, ktorí dosiahli funkčné vzdelávanie, funkčné inovačné vzdelávanie a koľko kreditov získal za absolvované kontinuálne vzdelávanie. No a potom je tam prehľad uznaných kreditov pedagogických a odborných zamestnancov. Čiže keď si pozriete ten náš plán kontinuálneho vzdelávania, tak máme takmer všetci učitelia majú okolo tých 60 kreditov, čiže v podstate ten prípad o každého učiteľa je 12% za kontinuálne vzdelávanie. Takže vlastne v podstate naši učitelia sa vzdelávajú. No a potom v závere sú prílohy. Hovorím o tie ostatné, to sú všeobecné časti, to si môžete preštudovať, nebudem sa vracať k tomu, ale konkrétne veci, aby tam boli. Takže v závere máme prílohy, kde je analýza zloženia pedagogických zamestnancov, analýza podľa kariérovej pozície, akú pozíciu kariérov zastávajú na škole. No potom sú druhy kontinuálneho vzdelávania a koľko pedagogických zamestnancov dané vzdelávanie absolvovalo. No potom je tam ten profesívny rast, ktorý dokladá do tohto plánu kontinuálneho vzdelávania každý učiteľ. No a potom posledná tabuľka, to je plán kontinuálneho vzdelávania na príslušný školský rok 2018-19, čiže máme tam 13 učiteľov, z toho 12 učiteľov už absolvovalo, akurát týchto dňoch absolvuje záverečné prezentácie z prípravy na vykonanie druhej atestácie, no a pani vychovateľka, hlavná vychovateľka EŠKD, tá musí absolvovať funkčné vzdelávanie. Takže
všetko, ak sa chcete opýtať. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Nech sa páči, otváram rozpravu k tejto časti tohto bodu. Nech sa páči. Žiadne dotazy na vás, pani riaditeľka. Nikto sa nehlási do rozpravy. Dobre, takže asi ten materiál je dobrý, sme spokojní všetci, takže postačujúci, má vypovedaciu hodnotu každému. V podstate jasné, pani riaditeľka. Ďakujem pekne, aby som teda poprosil, aby druhý materiál v tomto bode, plán kontinuálneho vzdelávania materskej školy ulica Sládkoviča, prednesla pani riaditeľka. Nech sa páči, pani riaditeľka. Tak podobne, ako uviedla aj pani riaditeľka z základnej školy, takisto aj my vypracovali ten plán kontinuálneho vzdelávania na rok, ďalší, ktorý nasleduje, vlastne kalendárny. No tiež je zameraný na rozvíjanie tých profesívnych kompetencií a tiež je spracovaný do tých určitých oblastí a tam vlastne máme presne vypracované kto, ktorých, akých tých akreditovaných vzdelávacích programov sa zúčastní. Aj teraz v tomto období taktiež prebiehajú nejaké kontinuálne vzdelávania, aj do budúceho roku máme naplánované. A vzdelávajú sa vlastne prostredníctvom takých akreditovaných vzdelávacích inštitúcií, ktoré ponúkajú tie vzdelávanie. A vlastne to kontinuálne vzdelávanie je zamerané na skvalitnenie výchovy a vzdelávania v materských školách. No, všetci vedúci pedagogickí zamestnanci majú absolvované tie prvé atestácie, je to podľa toho zákona číslo 317. Na ostatní majú priebežne tie kredity, dve majú viac ako 60, 5 má viac ako 30 kreditov, a ostatní priebežne ešte si ich doplňajú, takže podľa toho ich záujmu a podľa potrieb materskej školy samozrejme. A sú to rôzne tie, či už je to s zameraním na nejaké IKT vzdelávačky, potom sú to vzdelávania zamerané na bádateľské a nejaké také, ako niekto sa čuduje, ale aj prírodovedné a technické zameranie, pretože to teraz veľmi ako do popredia sa dostáva. Takže rôzne tie sú tie zamerania a tie oblasti. Takže asi tak všetko, aby som sa neopakovala, lebo takisto ako pani riaditeľka z základnej vravila školy, že majú to rozpracované a tak isto aj my to máme a tiež majú potom aj svoj vlastný plán individuálneho vzdelávania, ktorý patrí k tomuto kontinuálnemu. Takže ak niečo máte, tak sa môžete spýtať, ten predložený materiál ste vlastne mali, takže nech sa páči. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Otváram k tomuto bodu rozprávu, pani riaditeľka. Je vám k dispozícii, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Dobre. Ďakujem pekne. A ja by som teda nakoniec dal slovo pánovi riaditeľovi základnej umeleckej školy, aby on predniesol ten materiál, ktorý predkladal, máte aj návrh na uznesenie, plán kontinuálneho vzdelávania základnej umeleckej školy. Nech sa páči, pán riaditeľ. Ďakujem pekne za slovo. V podstate ten plán kontinuálneho vzdelávania základnej umeleckej školy má takú istú štruktúru ako aj materskej školy, základnej umeleckej školy. A vlastne riešime v ňom rozvíjanie profesijných kompetencií našich zamestnancov a najdôležitejšia asi tá príloha, tabuľka A, kde sú požiadavky našich pedagogických zamestnancov na kontinuálne vzdelávanie v tomto školskom roku. Ako som asi vám tomu povedal. Hotovo, pán riaditeľ. Ďakujem pekne. No, toto bolo také najstručnejšie. Nech sa páči, proste tak, to som chcel povedať, že to je najdôležitejšie, že či niekto bude mať nejaký dotaz alebo otázku na vás, tak preto som chcel dať priestor kolegom. Nech sa páči. Materiál máte, pán riaditeľ a tiež v dispozícii. Nech sa páči, pán kolega, pán poslanec. Pán riaditeľ, ste umelec, dobre ste z toho vykorčovali. To poznám krás. Dobre. To už teda, neviem, ako to klasifikovať, pretože už potom ja sa musím pýtať, či to je faktická pripomienka, alebo vystúpenie do rozpravy, alebo... Dobre, ďakujem pekne. Pokiaľ nikto nemá už viac do rozpravy nič, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila aj mestská rada na svojom rokovaní mestského zastupiteľstva schváliť. Znení, kde mestské zastupiteľstvo schváluje plán kontinuálneho vzdelávania tak, ako je uvedené v texte v jednotlivých školách. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne.
Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Ďalší materiál. A teda vlastne dostali sme sa do bodu číslo 14. Sú to správy o výkonnom vzdelávacej činnosti, výsledku a podmienka škôl a školských zariadení. Tento materiál taktiež obsahuje vlastne 4 predkladané správy. A prvý materiál predkladá opäť pani riaditeľka. Nech sa páči, pani riaditeľka, máte slovo. No takže vlastne podľa vyhlášky ministerstva školstva z roku 2006 zbierky zákonov od 2006 roku každá škola vypracováva každoročne plán, teda správu o výkonnom vzdelávacej činnosti aj výsledkoch, podmienkach za daný školský rok, takže vlastne tohto roku sme vypracovávali túto správu za predchádzajúci školský rok, teda za školský rok 2017-2018. Takže ja prebehnem stručne, keďže v vlastne elektronickej podobe sme vám posielali tieto správy, čo tá naša správa obsahuje. Je to štruktúra, ktorá je, štruktúra tej správy je presne daná, takže vlastne všetky tieto organizácie školské vypracovávame podľa tejto štruktúry vlastne správy o výkonnom vzdelávacej činnosti. Takže správa obsahuje základné identifikačné údaje vedúcich zamestnancov školy, radu školy, poradné orgány na škole, ktoré existujú. No, poradné orgány školské, údaje o počte žiakov, potom ukončenie školskej dochádzky k 30.6.2018 za predchádzajúci rok, štatistiku rozmiestnenia žiakov, klasifikáciu tried, no, prospech žiakov jednotlivých tried, dochádzku žiakov jednotlivých tried, výsledky externých meraní, teda vlastne teraz tie externé merania robíme, monitor žiakov 5. ročníka, monitor žiakov 9. ročníka, čiže vždy v predchádzajúcom roku sa robí monitor piatackých, teda piatakov. No a v 2018 sa robil monitor žiakov 6. ročníka. No a tam je uvedená vlastne úspešnosť našich žiakov a úspešnosť potom v rámci celoslovenskej úspešnosti. No a keď sa pozrieme, tak vlastne ako dopadol monitor žiakov 5. ročníka v minulom školskom roku. V slovenčine sme mali vyrovnaný rozpočet, dalo by sa povedať, celoslovenský priemer bol 62,8%, aj naši žiaci dosiahli takéto výsledky, ale v matematike, keď si pozrieme výsledky, naši žiaci dosiahli výsledky 74,5%, čím takmer 10% prekročili celoslovenský priemer. Takže to sú výborné výsledky našich žiakov v matematike. No, deviatáci tí mali zo slovenčiny slabšie výsledky, skončili pod celoslovenským priemerom, ale zase v matematike boli lepšie ako celoslovenský priemer, čiže to všetko sa môžete z tej správy dočítať. No, potom, aká je štruktúra tried, pedagogickí zamestnanci, zase takisto aj v správe uvádzame, vzdelávanie zamestnancov, potom, ktoré predmety sa vyučujú, kvalifikovanie, ktoré nekvalifikovanie, materiálno-technické zabezpečenie školy, vlastné zameranie školy, no a potom sú to aktivity a prezentácia, kde v podstate do tejto správy dávame všetky aktivity, takmer všetky aktivity, lebo keby sme všetky aktivity, ktoré sa na škole dejú, dali tam, tak tá správa by mala možno trikrát toľko strán ako má. Takže samozrejme, nezabudli sme na školu v prírode, v ktorej sme sa zúčastnili v pláne druhýkrát, no potom sú tu ďalej výsledky našich žiakov v súťažiach. Ďalšia časť tejto našej správy. No, potom sú to projekty, ktoré sa realizovali na škole v minulom školskom roku. Niektoré tie projekty sa nám prelinajú aj do ďalšieho školského roku. Výsledky inšpekčnej činnosti. No, to som rada, tá posledná správa je z roku 2008. Je to taká komplexná inšpekcia, ktorá prebehla na našej škole, pretože vlastne tie čiastkové inšpekcie, ktoré prebiehajú, tak tie tam neuvádzame. To je komplexná inšpekcia, ktorá bola. No potom ďalej, súčasťou našej správy, ako aj každej správy, je správa o hospodárení.
hospodárení školy, u nás je to hospodárení základnej školy. Takže tie údaje, toto všetko, vlastne to tiež už potom predkladáme pri rozpočte. No, potom krúžková činnosť, ktoré krúžky bežali u nás na škole, spolupráca s inými subjektami. A to je všetko. Takže poprosím vás, ak máte nejaké pripomienky, alebo chceli by ste niečo sa opýtať v tejto našej správe alebo v činnosti základnej školy, nech sa páči. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Kolegyne, kolegovia, riaditeľka vám je k dispozícii. Až máte teraz nejaký dotaz, môžete možno doma popremýšľanie, čo zlepšiť a zjednodušiť práci pani riaditeľky. Dobre, pokiaľ nikto nič, ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu. A to je správa o výsledkoch a podmienkach výkonu vzdelávacej činnosti materskej školy Andrea Sládkoviča. Nech sa páči, pani riaditeľka. Ďakujem za slovo. Takže takisto, ako pani riaditeľka už uviedla, nebudem opakovať, tiež mám presne stanovenú štruktúru. Samozrejme, že v materskej škole neprebiehajú nejaké monitorovacie veci, ako v základnej škole, ale tak akože zameraní sme materská škola na environmentálnu výchovu, to je vlastne to prepojenie s prírodou. No a plníme ciele a úlohy do štátneho vzdelávacieho programu. A ten samozrejme z toho vychádza školský vzdelávací program Ravenisko. Tam je zapracovaný aj ten enviroprojekt, tie úlohy z neho. Takže plníme také hlavné, hlavným našim cieľom je príprava detí pre vstup do základnej školy, všestranne harmonická rozvinutá osobnosť dieťaťa so zameraním teda na kľúčové kompetencie, ktoré sa majú rozvíjať u detí predškolského veku. No a v tej správe vlastne dá sa povedať je všetko, takisto ako aj pani riaditeľka zo základnej školy uviedla, čiže je to spracované presne podľa tej určitej štruktúry. Takže ak niekto niečo máte, nech sa páči, môžete sa spýtať. Ďakujem pekne, nech sa páči kolegyne, kolegovia, otváram tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky ani dotazy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu. A prejdeme k tretej časti tohto bodu a to je správa o výchovnom vzdelávacej činnosti a jej výsledkoch podmienkach v školskom roku základnej umeleckej školy. Nech sa páči, pán riaditeľ, máte slovo. Ďakujem pekne za slovo. Tak. Ja by som sa neopakoval, teda naša správa úplne presne takú istú štruktúru ako správa základnej umeleckej, základnej školy a materskej školy. A ja by som možno len povedal, že tá naša činnosť je vlastne zviditeľnovaná tými koncertami, ktoré mávame a to sú pravidelné interné koncerty základnej umeleckej školy. A potom verejné koncerty, hlavne jarný koncert a vianočný koncert. No a potom sú to súťaže, ktorých sa zúčastňujeme najviac vo výtvarnom odbore, pretože tam sa nemusí nikde cestovať, tam stačí tie práce jednoducho len poslať a potom nám chodia pekné ocenenia, všetko je to tu zdokumentované a asi tak všetko. Máte otázky, ja to odpoviem. Dobre, takže všetko, pán riaditeľ. Nech sa páči, pán kolega, faktická pripomienka. Pán riaditeľ, ja som zistil, prečo vy takto málo hovoríte. Na budúce budete prvý vystupovať. Aby ste to nemuseli opakovať. Ty to ideš začať viesť? Ďakujem pekne. Sme ešte stále sme v rozprave, pán riaditeľ. Dobre, ďakujem pekne. Ukončím teda rozpravu, pokiaľ nikto nemá záujem vystúpiť. Dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať na návrh na uznesenie. Pardon, ešte, pardon, pani riaditeľka. Ježišmaria. Ja som myslel, že to už tak urýchlil, že môžeme aj hlasovať. Pani riaditeľka, ešte, ja sa ospravedlňujem veľmi. Máte slovo k vášmu materiálu, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Takže naša správa je štruktúrou na 90% podobná v podstate, ako povedali kolegovia, ale my sme zariadení na voľnočasové aktivity, čiže v podstate táto správa
vám objasňuje, koľko sme mali prihlásených deti do záujmových útvarov, aké záujmové útvary, akú v podstate mimoškolskú činnosť sme robili. Okrem toho je tam zachytená, sú tam zachytené aktivity okresného a regionálneho charakteru, ktoré sme robili v rámci celého okresu, ako súťaže, postupové olympiády a športové súťaže v rámci poverenia okresného úradu odboru školstva Banskej Bystrici, takže to každoročne robíme. No a potom je tam takisto materiálno-technické zariadenie a podmienky, ale v podstate je to ešte rozpracované na budovu tu na námestí SMP, takže v podstate tie nové priestory, ktoré sme získali, tak ešte tam o nich sa nehovorí. Takisto sú tam rozpracované finančné výdavky v školskom roku, záverečné hodnotenie našej práce, činnosti a hlavne činnosti našich detí, ktoré nás reprezentujú, či už na okrese, regióne, kraji alebo v celom Slovensku. Toľko. Ďakujem pekne, pani riaditeľka, nech sa páči. Otváram k tomuto materiálu rozpravu. Pokiaľ nemáme žiadnych prihlásených diskutujúcich ani s faktickými pripomienkami, nech sa páči. Až dovolíte, by som nechal ukončiť rozpravu a hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčila aj Mestská rada v svojom rokovaní, aby Mestské zastupiteľstvo schválilo materiál, ako je predložený. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, to bod číslo 15 a je to schválenie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami. Schválenie časového nesúladu. Čo je? Medzi príjmami a výdavkami v rozpočte mesta Žarnovica na rok 2019. Nech sa páči. Pani vedúca, máte slovo. Nakoľko v prvom a druhom štvrť roku 2019 môže dôjsť k časovému nesúladu medzi príjmami a výdavkami Mestského úradu, tak požadujeme, alebo teda chceli by sme schváliť, aby na preklenutie tohto časového nesúladu sa schválili finančné prostriedky do výšky 100 000 eur, ktoré na toto vyrovnanie budú použité a oni budú vrátené do konca kalendárneho roku na účet, na ktorý patrí. Dobre, ďakujem pekne. V podstate je to jednoduché, to je dôvodové správe. Tí, ktorí v minulosti už ste pôsobili v zastupiteľstve, viete, že toto je štandardný nejaký postup, ktorý musíme absolvovať v prípade toho, aby sme vykryli všetky bežné výdavky v prvom štvrťroku, pokiaľ nabehnú všetky daňové mechanizmy do rozpočtu mesta, že tie záväzky máme. Takže otváram k tomuto bodu rozpravu. Je niečo na doplnenie, dotaz, nejaký pripomienka? Pokiaľ nie, dovolte mi teda nechať hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje použitie zostatku finančných prostriedkov a tak ďalej, ako uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 16, je to voľba členov stálych komisií pri mestskom zastupiteľstve. Dovolte mi teda, aby sme prešli k tomuto bodu a išli po jednotlivých komisiách. Poprosím vás, aby tieto návrhy, tak ako boli prijaté uznesenia na minulom zastupiteľstve, boli prednesené návrhy predsedov jednotlivých komisií. Prvú komisiu, ktorú tu máme, ale ešte návrh na uznesenie, je komisia financií a správy majetku. A tento materiál teda predkladá, respektíve tento návrh na uznesenie predkladá pani inžinierka Daniela Repiska, pani poslankyňa, nech sa páči. Tak asi bez nejakých zbytočných rečí, tak by sme sa uznesli na tom, že, alebo teda vlastne sa aj uznesla skutočnými vysokými materkov na tom, že vo svojom týme finančnej komisii by som veľmi rada mala
pani inžinierku Alenu Kazimírovú, pani inžinierku Katarínu Šmolbrkovú, pani inžinierku Janu Vávrovú a pani Martu Štefankovú. Ďakujem pekne, nech sa páči, k tomuto návrhu na uznesenie otváram rozpravu. Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tomuto návrhu a nechal hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo volí za členov Komisie financií a správy majetku tak, ako bolo uvedené pani poslankyňou inžinierkou Repiskou. Nech sa páči, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá komisia je komisia výstavby, investícia životného prostredia. Taktiež by som poprosil na základe uznesenia zvoleného predsedu tejto komisie pán poslanca Balka, aby predniesol svoj návrh. Nech sa páči. Takže ďakujem. Takže za členov komisie výstavby, investícia životného prostredia, tak ako je tiež uvedené, s kolegou poslancov pána Udičku, pána Obrtlíka a pána Bala a z občianskej verejnosti inžinier Dušan Taška, inžinier Jan Sitár a inžinier Jozef Havier. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči k tomuto návrhu. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, ukončím rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo volí za členov komisie vystaviť tak, ako bolo prednesené pán poslancom. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k tretiemu návrhu na uznesenie. A je to prednesenie návrh na členov komisie sociálnych vecí bývania. Pani poslankyňa, nech sa páči. S poslancov inžinierku Alenu Kazimírovú, magistra Rudolfa Balu a pani Hricovú a za členov pani magistru Debnárovú, magistru Šedivcovú a inžinierku Janu Vavrovú. Ďakujem pekne. Je nejaký iný návrh? Pokiaľ nie, končím teda rozpravu a nechám hlasovať návrh tohto uznesenia tak, ako to predniesla pani poslankyňa, poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Piati sa zdržali. Nikto nebol proti, ostatní boli zdržali. Môžem sa opýtať? Sekundu. Ďakujem pekne. Myslím si, že pokiaľ nebola k tomuto rozpráva, bola ukončená, po uznesení nie, potom nech sa páči, keď tak bude rôzne tieto veci, ktoré už sme teda nestihli nejak v rozprave, nech sa páči. Ja poprosím vás, budeme pokračovať, je tu návrh na zloženie ďalšej komisie, a to je komisia verejného poriadku. Bol tam navrhnutý, alebo teda schválený uznesením pán poslanec Uber. Nech sa páči, pán poslanec. Tak za tú moju komisiu, keď som zobral tú predsedníckú funkciu, keď ju nikto nechcel v tej komisii, tak za mňa teda pána náčelníka, pána Šmondrka, bývalého ešte bola kedy, keď robil u štátnych policajtu pána Babiaka, štátneho riaditeľa na obvodnom oddelení, a s poslancov pán Balo a pán Radim Vojtko. Dobre, ďakujem pekne. Máte niekto nejaký iný návrh pozmeňujúci? Pokiaľ nie, nech sa páči. Končím teda rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, tak ako to predniesol pán poslanec. Nech sa páči, hlasujeme o zvolení tejto komisie. Ďakujem. Jeden je proti, ostatní sú za. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.
Prejdeme k bodu, teda k piatému návrhu na uznesenie a toto uznesenie sa týka navrhovaných členov do komisie kultúry, zvolený na ostatnom zastupiteľstve za predsedu bol poslanec, pán poslanec Vojtko, nech sa páči. Za komisiu kultúry som rád navrhol do komisie za poslancov pána Jaroslava Oberta, pána magistra Rudolfa Bala a za verejnosť inžiniera Jozefa Piecku a inžinierku Luciu Vrtíkovú. Ďakujem pekne. Máte niekto nejaký iný návrh, pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, končím tak rozpravu a dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie na zloženie komisie kultúry tak, ako predniesol pán poslanec Vojtko. Nech sa páči. Teraz sú všetci za. Nie. Ja? Pardon, jeden sa zdržal. Ďakujem pekne. Pardon. Dobre, ďalší návrh na uznesenie by mal byť prednesený, alebo teraz na zloženie členov komisie športu. Tam bola schválená na ostatnom zastupiteľstve uznesením pani poslankyňa Šmundrková. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže za členov stále komisie športu z radou poslancov boli navrhnutí pán Považan, pán Kudička, a z radou občanov a pani Mária Kupčáková a pán Jan Ševčík. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, k tomuto návrhu sú nejaké pripomienky, dotazy. Pokiaľ nie, končím rozprávu, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako to prednesla pani poslankyňa. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A máme komisiu na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Takže nech sa páči. Tam sú vlastne všetci poslanci. Je vlastne pani Mária Budinská, Jan Ulička, inžinier Miroslav Štefánča a pán Jaroslav Ubert. Ďakujem pekne. Sú nejaké iné pripomienky, iné návrhy? Pokiaľ nie, končím teda rozpravu. A nechám hlasovať návrh na uznesenie tak, ako bol prednesený pani Žonko Kazimírov. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Ďakujem pekne. No a posledné uznesenie. Dovolte mi teda predniesť ten návrh, kde vy by ste mali zobrať na vedomie, že zapisovateľ stálej komisii boli menovaní za zapisovateľskú komisie, pardon, za zapisovateľku komisie financie správy majetku pani inžinierka Záhorcová, za zapisovateľku komisie výstavby pani inžinierka Zuzana Gregorová, za zapisovateľa komisie sociálnych vecí a bývania pán bakalár Jaroslav Muha, za zapisovateľa komisie verejného poriadku Vladimír Florek, za zapisovateľko komisie kultúry pani inžinierka Kupčiová, za zapisovateľa komisie športu pani inžinier Piecka, za zapisovateľko komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov pani inžinierka Kazimírová. Takže poprosím vás, ešte hlasujeme o tomto poslednom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Takže podľa rokovacieho poriadku poprosím ešte predsedu volebnej komisie, pána poslanca Štefanču, či teda tieto personálne návrhy na uznesenia boli schválené v súlade s rokovacím poriadkom. Poprosím. Ďakujem za slovo. Voľby všetkých členov stálych komisií boli v súlade s rokovacím poriadkom a v rámci alebo v súlade aj so zákonom. Ďakujem pekne. Takže vlastne tu sme splnili tento bod, nech sa páči. A prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je odvolanie a schválenie členov dozornej rady pri mestskom podniku služieb Žarnovica SRO. Vzhľadom na to, že teda aj podľa stanov je potrebné tí, ktorí boli tam za 100% vlastníka navrhnutí a v minulosti z titulu funkcie poslanca, a to jednalo sa o pani bývalú poslankyňu, pani poslankyňu Richterovú, už nie je poslankyňou, takže
je potrebné uznesenie odvolať a budeme potrebovať dovoliť za člena dozornej rady tohto podniku ďalšieho poslanca. Tento návrh na uznesenie bol schválený aj na rokovaní mestskej rady a bol odporúčený v takomto znení prednes aj zastupiteľstvu, aby v jednom uznesení bola odvolaná bývalá poslankyňa pani Helena Richterová a dovolený pán poslanec Miroslav Obrtlík. Nech sa páči. Otváram tomuto návrhu, alebo tomuto bodu rozpravu. Je nejaký iný návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo odvoláva členstva a v dozornej rade mestského podniku služieb, tak ako je uvedené v texte, poprosím, odvolávame, hlasujeme o tom, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje za člena dozornej rady mestského podniku služieb, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme o tomto druhom návrhu. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod rôzne. Ja do bodu rôzne by som chcel len povedať, alebo taká stručná informácia, že aj podľa schvaľovaného rozpočtu cez to všetko, že máme tento rok dosť zložitú situáciu pri schválení rozpočtu na budúci rok a tak či tak sú tam v rozpočtu na budúci rok investície v objeme 1 000 000 eur, takže to je taká dobrá správa, to sú investície, ktoré máme z grantových zdrojov, ale upozorňujem na to a môj názor je taký, že pokiaľ budú takéto legislatívne zmeny výrazne zasahovať do financovania samosprávy bez grantových mechanizmov, ktoré nie sú nevyčerpateľné, veľmi ťažko sa bude dať zmysluplne zabezpečovať rozvoj miest a obcí na Slovensku. A preto som rád, že teda budeme pokračovať v tých projektoch, ktoré máme, pretože tie projekty skutočne sa týkajú rekonštrukcie materskej školky Andreja Sládkoviča. Pani riaditeľka vám môže dať konkrétne nejaké informácie, ako to tam prebieha. A samozrejme, že bol odozvaný projekt na dobudovanie, rozšírenie a zmodernizovanie Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti, takto je nazvaný ten projekt, kde by sme mohli čerpať grantové zdroje cez 800 000 na takýto verejnoprospešný projekt. Potom treba povedať, že máme ešte ten projekt, ktorý dobieha, máme schválený projekt na tie opatrovateľky, to je ďalší grantový mechanizmus, kde by sme mohli získať zdroje. Takže mesto sa bude rozvíjať a budovať ďalej, nielen pred voľbami, čo bolo dosť často témou diskusií pred voľbami, ale mesto sa buduje aj ďalej a v rámci tých možností, ktoré sú momentálne za tohto stavu. Mrzí ma, že sme nemohli prerozdeliť aj na kapitálové výdavky oveľa viacej finančných prostriedkov alebo schváľovať a zaradiť do rozpočtu oproti tomu, aká je realita. Ale dúfam, že po schválení záverečného účtu doplníme do rozpočtu, čo bude treba v rámci tých možností a v rámci tých priorít, ktoré v meste uznáte za vhodné vy ako poslanci pri zmenách a schválení záverečného účtu. Z mojej strany všetko, nech sa páči. Sme v bode rôzne. Pán poslanec. Mám do bodu rôzne nejakých 5 bodov, nebudú dlhé, proste budú tam krátke odpovede, ale aby ste vedeli, že 5 ich bude. No, tak chcel by som sa opýtať na plochu dráhu a na dostavbu priestorov, kancelárií a všetkých vecí, čo sa týka presídlenia určitých ľudí tam, že v akom stave to je a kedy sa plánuje treba to dostavať a otvoriť po prípade pre tých ľudí. Z časového hľadiska plusný. Až sa schváli v rozpočte na to finančný prostriedok, nemám s tým problém, pretože rozpočet schvaľujete vy, nie ja, takže až tú sumu navrhnete do toho rozpočtu a skadeľu vezmeme, ja budem veľmi rád, keď by sme to aj tento rok dostávali. Dobre, dostal som odpoveď. Ďalšia vec, centrum voľného času. Budova sa ponúkla, nebol záujemca.
keď som nedostal odpoveď na tú plochu dráhu, vedel by som si predstaviť to využitie toho centra voľného času. Budeme sa znova pokúšať o predaj, alebo budeme rozmýšľať o tom, že by sme niečo tam urobili my? No keď máme jeden jednu nehnuteľnosť nedostávanú, tak, a druhú máme vyradenú ako nadbytočný majetok, tak by sme ten nadbytočný majetok sa mali snažiť odpretať a z tých peňazí možno začať dostávať tie nehnuteľnosti, ktoré nemáme dostávať. A to už je jedno, ako by ste sa rozhodli, či na taký projekt alebo na taký, pretože kapitálový príjem sa musí taktiež v rozpočte schváliť na kapitálový výdavok, to znamená do investície. To bude zase na vás, kde by ste to schválili. Takže vy musíte rozhodnúť, akým spôsobom sa bude pokračovať. Dneska ste schválili to, že sa ukončí tá súťaž ako neúspešná a budete musieť navrhnúť, ako ďalej, lebo to bude zase na uznesení zastupiteľstva. Tomu taký dovetok, možno to centrum voľného času má väčšiu perspektívu, lebo tá budova už fyzicky stojí, treba ju len zrekonštruovať možno čiastočne, aby bola užívateľne schopná. Takže len toľko k tomu. Potom, chcel som teraz povedať... Ale na čo by mala užívateľná schopná? Do budúcich zastupiteľstiev niečo predložím potom. Že na čo by sa dala využiť. Tretí bod, ktorý by som chcel, sme sa rozprávali s pánom poslancom Považanom, že či by sme nemohli ohľadne tých čiernych duší spraviť aspoň jednu vec. Dobre, rezidenčné parkovanie beriem. Možno pomôže 20%, možno 10%, buď ich niekto pomôže. Či by sme nemohli osloviť verejne nejakým listom tých dôverníkov bytových a či niektorí by náhodou nezačali alebo nechceli spolupracovať a či niektorí ľudia by si neuvedomili, ktorí to takto prevádzkujú tu v meste, že predsa len nejaký charakter by mohli mať a keď len 10% ľudí bude charakterných, tak o 10% budeme mať čiernych duší možno menej. Ďakujem pekne, ja nechcem spokybniť tieto iniciatívy, ale pani inžinierka Šalejová by vám mohla odpovedať aj ostatným, ktorí máte podobný názor, že tieto oslovenia už v minulosti boli niekoľkokrát. My nemáme žiaden nástroj na to, aby sme spoločenstvo vlastníkov, ktoré je zriadené zo zákona, ani páku donútiť ich, lebo on je vlastník nehnuteľnosti a je to spoločenstvo vlastníkov nehnuteľnosti a oni pokiaľ si platia svoje daňové povinnosti, tak je to stále len teda na nejakom dobrom charaktere, neviem akom charaktere. Pani Žerka Šáliová by mohla ako vedúca možno povedať, koľko už takýchto pokusov bolo z minulosti a dosiahli sme minimálny úspech, takže ja by som potom poprosil konkrétny nejaký návrh, lebo toto sme stále v takej diskusnej relácii, ale nie skutočne v nejakom konštruktívnom a pozitívnom prístupe k tomuto problému. Poprosím ďalej, nech sa páči. Do budúceho zastupiteľstva teda niečo pripravím, ale si myslím, že keď chcú byť tí aj vlastníci, aj ľudia v meste, od mesta očakávajú nejaké veci, tak by sme mohli spätne aj my od nich očakávať aspoň nejakú lojálnosť, aspoň do toho budúceho volebného obdobia. To je môj názor, dobre, akože k tomu sa nevrátim teraz. Dobre, ďakujem pekne. Dobre, bod číslo 4. Chcel by som sa opýtať minule, keď sme mali zastupiteľstvo, tak vlastne nebolo mi to jasné a rád by som zodpovedať si túto otázku pre tie ďalšie 4 roky. Riešili sme jednotlivé komisie v meste. Chcel by som, ak teda by dostali tí dvaja ľudia slovo, z profesného hľadiska finančná komisia je to ohľadne financií mesta, či by nám jednotliví tí kandidáti, ktorí už boli odsúhlasení a ktorí v tých komisiách budú fungovať, teda jeden z nich a druhý nie, že to profesné zameranie alebo tá vízia toho za tie 4 roky, ako tam v tej komisii budem fungovať, či sa viem predstaviť v orientácii v tej komisii a tak. A to som myslel, boli dvaja kandidáti, či by každý jeden aspoň nejakými tromi vetami niečo mohol povedať, že prečo profesne a prečo a aká vízia. Prosím vás, ako... Ja som len poprosil, keď to nebude dané, tak nemusí byť, bola to moja otázka, Balsička. Aby som vedel. Treba si uvedomiť, že vy tu v zastupiteľstve ste rovnako cenní kolegovia a máte právo rovnako využívať svoje práva a samozrejme rešpektovať povinnosti. Ale aby tu toto bola diskusia verejná a ešte teda v rámci zastupiteľstva, no toto absolútne rokovací poriadok nepripúšťa
A prosím vás, ako skúsme sa takýmto spôsobom do budúcna vyhýbať, možno je to na interpelácia, skúste si sformulovať, ale aj interpelácia zo zákona má svoj obsah a na čo má byť cielená, a toto ako nevidím celkom ako hodné, ale nech sa páči. Nech sa páči. Cítite potrebu na pána kolegu zareagovať? Ja som chcel len vedieť, 4 roky budete niečo riadiť, chcel som vedieť, akým spôsobom má je to profesné záujmy. Pán kolega, treba sa pozrieť sa podľa zásad, čo je kompetenciou finančnej komisie. Pani, nič neriadí. Pani Vyska sa vzdala, ty chceš niečo povedať k tomu? Okay. Dobre. Ďakujem pekne. Dobre. Ďakujem pekne. Ešte niečo, pán kolega? Ešte bod číslo 5. Ja viem, dneska sme sa aj zasmiali na niektorých faktických poznámkach, ale nie je úplne až do smiechu vo všetkom. To bude otázka z podobného súdka. Mali sme ten pravý kľúč, keď sme vyberali kandidátov do mestskej rady, alebo sme to otvárali papúčom tie dvere? Pán kolega, ako... Ja viem, že je to nepríjemné. OK. Nie, že to nepríjemné. Toto je absolútne neadresné. To je ako... Vy chcete vstupovať do mandátu, ktorý každý máte rovnaký právo podľa svojho vedomia a svedomia. Ja preto hovorím, že pán kolega, ja keď riadím toto zastupiteľstvo, rešpektujme etické a normy, zásady rokovacieho poriadku. Môžeme sa, vy sa porozprávate, kde chcete o tom, ale nehevaj sa na mňa, pán kolega. Neviem. Dobre, ďakujem pekne, ale ja by som v tomto smere už nepokračoval, pretože... Faktickú jednu, ak môžem. Nech sa páči. Sme tu viacerí, ktorí sme mali z profesného hľadiska, alebo z toho hľadiska, že sme tu už niečo odžili v tomto zastupiteľstve, si myslím trošku takú malú krivdu v niečom, ale to je názor čistý, tak preto len hovorím, že upozorním na to, že nie som stotožnený ja ako poslanec s určitými vecami, možno aj viacerí sa tu nájdu. OK, ďakujem pekne. Pán kolega, verejne, kto deklaroval, kde chce pracovať, deklaroval. Ako sa verejne rozhodli títo kolegovia, je to ich právo na základe zloženia poslaneckého sľubu. Ako tomuto vôbec nerozumiem. Návrh bol predložený a o ňom sa hlasoval. No veď, ale ten návrh bol predložený a bol predložený protinávrh. Nemalo to šancu, ďakujem. Ale tak ako, tak prosím vás, ja neviem, ja na to nemôžem reagovať, ale toto je otázka na vás všetkých, ktorí ste sa zúčastnili toho hlasovania a nemyslím si, že tu je na to priestor, aby niekto spochybňoval niekoho mandát, alebo ako s tým zakladá, alebo ako sa rozhodol. Ja som sa pýtal, či to bola tá najlepšia voľba, ďakujem. Koho? Nekomentujem, ďakujem. Tak ako treba fakt zvážiť, že či je adresný ten príspevok, alebo to vystúpenie, alebo konštruktívne, takže dobre, tak ja neviem, ako to mám ukončiť, či mám povedať, že všetci sa hambite, ktorí ste sa zúčastnili toho zastupiteľstva. To som nepovedal, konštruktívne veci, viacero veci nie je konštruktívne, dobre. Ale o tom možno neskôr. Ďakujem pekne, dobre. Ako už nemením v tomto pokračovať. Pán kolega Štefanče. Ďakujem za slovo. Neviem, či som prepočul, alebo som to nepostrehol. Navrhnutý overovateľ zápisnice na dnešné zastupiteľstvo teda nebol daný. Tak, ja sa ospravedlňujem. To je jedna vec, ak ešte môžem. Nech sa páči. Občanmi ulice Františka Hečku som bol poprosený nejak riešiť dopravnú situáciu v tom smere, že teda po tejto komunikácie v niektorých prípadoch dosť vodiči jazdia rýchlejšie, ako by bolo možno vhodné na tejto ulici, kvôli tomu, že sa tam nachádzajú teda aj malé deti a tak, takže či do budúcna neuvažovať na nejakým, možno na začiatok nejakým dopravným značením tej rýchlosti, a nazvať, alebo teda označiť to ako nejaká obytná zóna alebo niečo. A obdobne by bolo asi potrebné riešiť aj ulicu Petra Jelenického, pretože je tu dosť v poslednej dobe rozbehnutý stavebný, teda nejak výstavba.
táto komunikácia sa využíva, pani učiteľky tadiaľ prechádzajú alebo prechádzajú sa s deťmi ako z tej materskej škôlky, ktorá sa tam takisto nachádza. Táto komunikácia je ešte užšia a ešte v niektorých častiach, asi to potvrdí aj pán náčelník, je tá zelená komunikácia, alebo teda tá zelená časť obmedzená kamenmi a dochádza tam k nejakým teda kolíziám dopravným alebo aj vyhýbaniu alebo tak, takže nejakým spôsobom poriešiť, myslím si, že aj tie kamene a myslím si, že aj možno tiež nejakým značením alebo niečím, pretože je to už dosť neúnosné a tí ľudia na to poukazujú, takže z mojej strany všetko. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ja až teda dovolíte, aby som navrhol, že možno toto by bolo už aj predmetom rokovania alebo jeden z bodov prvej konštitutívnej komisie výstavby, že možno miestnou obliadkou s dopravným inžinierom a s oddelením výstavby by sa navrhlo to riešenie, aby sa vyhovelo možno tejto požiadavke alebo respektíve tým obyvateľom z obidvoch ulic. Dobre. Ďakujem pekne, sme v bode rôzne. Môžem ja nadviazať na tú dopravnú situáciu, to je môj zážitok z dneška, ja tady nechodím, nemám malé deti, pred školou Andreja Sládkoviča, respektíve pred materskou školou bolo dobudované to parkovisko a zostala tam značka zákaz zastavenia. Neviem, či sa o tom jednalo alebo riešilo, dosť je to metúce, či by nebolo vhodné buď tú značku zvesieť, či sme kompetentní, alebo treba požiadať o vyjadrenie dopravného inžiniera, ale predpokladám, že my sme o tom asi inštalovali na základe odporúčenia dopravného inžiniera predtým. Lebo dosť to metie aj tých občanov tam, môže tam stať, nemôže tam stať. Pravdepodobne to metie tých, ktorí si nesprávne vysvetľujú vyhlášku, pretože toto, aspoň si myslím, platí, čo sa týka cestného telesa, a nie teda mimo cestného telesa táto značka. Ale opýtam sa zo správy majetku, tam už bolo navrhnuté riešenie. Nech sa páči, môžete mi niekto povedať, ako tam pokračuje? Tam bol návrh na prerušovanú čiaru krajnice. Je tam návrh na to, že sa spraví, alebo je požiadavka na tú prerušovanú čiaru. Je objednávka, len tak čakajú sa aj na vhodné povetrnostné podmienky, aby sa to dalo namalovať, to je jedna vec. A druhá vec, máme tak v teoretickom riešení, že tá značka by sa mohla zmeniť zo zákaz zastavenia na zákaz státe. Ale to je zatiaľ len také predbežné naše interné návrhy, ale to sú... Ale ako hovorí pán primátor, je tá značka aj mimo cestného telesa, to je už dosť ju ako vysvetlí, to je... Sa týka cestného Dobre, ale tým pádom pokiaľ nie je jasné, že pokiaľ je to cestné teleso oficiálne označené a to sa označuje krajnicou, tak nevieme, či sa týka akého priestoru, lebo najprv musíte vyznačiť cestné teleso krajnicou a keď sa bavíme, že sa môže vybočiť za tú krajnicu, tak musí byť prerušovaná a znovu sa zaradiť, okay? Nesmie byť plná. Neviem teda asi túto... Dodatková tabuľa, pretože keď si nebude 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 pán kolega, zatiaľ možno neviem úplne presne o tú situáciu. Viem, ale nechcem sa vyjadrovať. Dobre, viem, ale nepoviem. Budeme pokračovať ďalej. Pán kolega, poprosím vás, poznačte si túto pripomienku, navrhnú to riešenie, či je to schodné, možno eventuálne, keď sa nechce teraz vyjadriť, tak potom pri takom osobnom, že by ste našli nejaký nemáte spôsob. Nemáte konflikt záujmov poslanca a môjho výkonu práce. Nemám oprávnenie sa vyjadrovať za nejaké veci také. Dobre, ale návrh tam môže byť. Môžete sa spolu, nemám ako problém. Dobre, ja máme takú predstavu, pán vedúci, máme to poznačené. Nech sa páči, sme bude rôzne. Bude rôzne. Pokiaľ nemáme, nech sa páči, pán riaditeľ. Ďakujem pekne za slovo. Ja už ako tradične by som vás chcel pozvať všetkých na náš vianočný koncert, ktorý bude v utorok 18. decembra o 17.00 v sále kultúrneho domu. Všetkých vás srdečne pozývam, prídite sa pozrieť na naše deti, na vaše deti, na mladých umelcov, tanečníkov, hudobníkov, výtvarníkov a aj hercov. 18.5. Ďakujem pekne za pozvanie. Sme ešte bude rôzne, pokiaľ máme, nech sa páči, pán poslanec Vojtko.
Tak ja by som zrovna využil tiež, teda keď pán Godko začal, tak ja by som vás chcel v mene Mestského mládežníckeho parlamentu pozvať všetkých prítomných, ale aj divákov panorámy. Zatiaľ je to tak, že už je to tesne pred zverejnením, ale plánujeme taký novoročný ples, ktorý bude vlastne pre všetkých občanov. A budeme radi, keď sa zúčastníte 19. januára o 19. hodine v Strednej odbornej škole Žarnovici. Všetko ešte bude uverejnené, takže budeme radi, keď nás navštívite. Samozrejme v spolupráci s mestom Žarnovice a s oddelením kultúry. Dobre, ďakujem pekne, pán kolega, ešte pán inžinier Piecka, vedúci, pán vedúci. Obyčajne každého roka by som vás chcel všetkých pozvať, teda či to môžu aj po zdravotných stránkach a tak ďalej, na silvestrovský beh Žarnovickými mostami. Jasné, že je to silvestrovský, je to na Silvestra. Prezentovať alebo prihlásiť sa môžete v skoršom termíne, ale posledné ešte môžete sa o 10. hodine pred reštauráciou Kabina. A súčasne by som vás chcel ešte pozvať na posledné tohtoročné a prvé budúcoročné podujatie, a to je rozlúčka s týmto rokom a privítanie nového roka 2019, ktoré začne v Mestskom športovom areáli 31. Silvestra o 22. hodine 30. minúte. Všetci ste pozvaní srdečne, ako tradičné občerstvenie bude, hudba bude tiež toľko. A výbušniny budú. Ďakujem, ďakujem pekne. Sme ešte stále, bude rôzne. Pokiaľ nikto už nemáte nič do bodu rôzne. Pani kolegyňa, vy ste nechcela už do bodu rôzne. No ja som sa chcela opýtať, že prečo mi zahlasovali, ale už mi pán Ubert odpovedal. Á, ďakujem pekne, prečo, dobre. Ďakujem. Lebo tedy sme sa dohodli o tom, ďakujem pekne. Ja som myslel, že nejak to bude. Dobre, až teda nemáte nikto do bodu rôzne nič, poprosím vás, ukončím teda bod rôzne a prejdeme k bodu číslo 19 a sú to interpelácie poslancov. Poprosím vás, sme v bode interpelácie, je to kvalifikovaná otázka v rámci kompetencií mesta zo strany poslancov zastupiteľstva, aby bolo jasné, čo je interpelácia. Nie sú morálne školenia. Ďakujem, nikto nemá nič. Prejdeme k ďalšiemu bodu. Sú to interpelácie občanov a občianskej verejnosti. Mali sme tu občiansku verejnosť, nemáme, takže taktiež tento bod by som ukončil. A dostal sa na záver. Veľmi pekne vám ďakujem za také prvé pracovné stretnutie. Až na ten bod rôzne. A dúfam, že až sa nestretneme do Vianoc, dovolte mi teda, aby som vám všetkým zaželal pekné a príjemné vianočné sviatky, aby boli také, aké si želáte a aké by mali byť. Ešte raz ďakujem vám a teším sa na najbližšie stretnutie s vami. Ďakujem. Ďakujem. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.